tom jazyku, je to samozrejme otázkou praxe a rozvíjania predstavivosti. Ako to prebiehalo u mňa, píšu, že sa ti páčilo posledné video, kde som rozoberal zoznam diel a spôsob, ako si ich uložiť do hlavy, že či bude viacej takýchto príkladov aj na cudzí jazyk, rozobranie nejakého textu. Viacero otázok, všetko po poradí, ako zvládnuť x slov a fráz v cudzom jazyku. Je veľmi veľa spôsobov, je otázne, že ktorý vyhovuje najviac tebe. Ja osobne momentálne, keď sa učím francúzštinu, tak mne najviac vyhovuje ten spôsob, že si prekladám reálne skutočné texty. Najprv si ich prekladám a ešte sa neučím konkrétne slova, konkrétne frázy, ale tým samotným prekladaním si ich uložím do pamäte. A následne, keď prejdu 2-3 dni, keď sa k tomu vrátim, keď zistím, že nejaké som zabudol, nejaké si musím ukotviť, tak potom využijem jednu z tých pamäťových techník. Je to znovu o tej stratégii učenia, kedy som prišiel, zistil som, že čo sa mám učiť, následne som si to preložil, tým som tomu porozumel, spravil som si doslovný preklad, tým som tomu porozumel a keď som sa k tomu vrátil znovu, tak som zistil, že čo si musím zapamätať skrz pamäťové techniky. A tam som použil, mne najviac vyhovuje v týchto dňoch technika, kedy si tie slovíčka predstavujem, kedy ich prežívam všetkými zmyslami. Kedy mám slovíčko, že neviem, pohár, je to po anglicky glass, tak do kolečka opakujem slovíčko glass, na hlas. A predstavujem si ten pohár v rôznych situáciách, predstavujem si, vidím pohár, hej, mám ho pri sebe, chytím ho, cítim ten dotyk, cítim, ako sa ho dotýkam, ako ho chytám zo všetkých uhlov, cítim, aký je ťažký ten pohár. Alebo keď nemám takýto pohár, tak si ho predstavím, cítim jeho váhu v ruke. Teda predstavím si, ako cítim jeho váhu v ruke. Šľahnem ho o zem a počujem, že ako sa rozbije. Hej? A na tento spôsob prežívam tie slovíčka, prežívam to, čo sa učím, tým si ich ukotvím.